Takže čau, vítam vás do nového videa. Toto video, pardon, že som sa nepripravil. Toto video je ten nábor, čo som sľuboval v minulom videu. A tak, tu som si postavil na jednom free OP serveri nejakú tú honu. Len takto, aby to vyzeralo lepšie. Aha, dá sa na tom skákať, takže tu máme takú mini trampolínu. No a ideme k tomu náboru. Pardon, že sa teda zakoktávam, len som nebol pripravený, len tak som sa rozhodol. No a slúbil som, že bude 14.2. alebo 15. No tak to bude teraz. A počkajte chvíľu, musím niečo urobiť. Takže pokračujeme. Toto bolo také štrich a no ideme k tomu náboru už hneď teraz. No, takže prvé, čo budem musieť mať, je 11 plus rokov. Tak nejak. Aby tu neboli, proste aby tu neboli, neviem, ak to mám povedať, aby tu neboli malé deti. No a po druhé musíte si vybrať z dvoch proste či chcete byť scenarista alebo herec. Scenarista asi viete, čo robí, aj herec. No a potom nesmiete robiť žiadne blbosti, lebo potom by to bolo dosť ťažké natáčať s nejakým takým, čo by furt robil nejaké blbosti. Potom ďalšie musíte mať nejaké tie skúsenosti s natáčaním. Ešte čo také. Takže sú to, teraz si to zrekapitulujeme. Takže sú to, koľko pravidla? Prvé musíte mať viac ako 11 rokov, ako môžete mať 11 a viac. Potom musíte mať skúsenosti s natáčením, to sú dve. Potom si musíte vybrať, či budete herec alebo scenarista. A hej, to bolo tretie. A nesmiete robiť blbosti, takže 4 pravidlá. Všetko mi posielajte na náš e-mail, ktorý bude v popise. Čo také ešte k tomu dodať? A napíšte tam ešte aj niečo o sebe. Napíšte tam, že koľko máte rokov, čo chcete mať za one. A keď už tak, no tak si ma vy pridajte. Tak je to ľahšie, ale ja si vás môžem. No, toto bude asi všetko z tohto náboru. A lúčim sa s vami a dúfam, že sa niekto prihlási. Chcel by som aspoň nejakých tých 5 ľudí do studia. No a toto by bolo všetko z tohto videa. Lúčim sa s vami, ja Holos a majte sa. Čau. Čau.